Santo, lebo som ti alebo veľkou sa. Daj mu šťastia, maj nebo žiadať. Bráček Fedor, čo tak strašne na mňa voláš? Aby si nepotratil ovečky z Ubrohlavských horách. Ej, veru, že som ich potratil. A či si mi ich nevidel? Vidieť som ich videl. No a prečo si mi ich neprinavrátil? Preto som ti ich neprinavrátil, bo som od veľkej jasnosti vedva domov trafil. Voľa si, čo ste učinili.
Ja som Fedor Hybky, nebojím sa bitky. Vlkov sa nebojím, bez boja obsojím. Lárom, fárom, 3 dni a 3 noci som nespal. Ej, veru, rád by som si aj pospal. Ale na koho, že oce zanechať? Kubo! Kubo, oce! Čo mňa po tvojí oce? Kubo, oce! Ja ti noce, vás nebudem, radšej budem, lezať budem, radšej budem lečať ti, ako obce sa vráti, ale behať po tej ruce, to žuduje mi horúce, vás ti noce
tebe sa utiekam, spasiteľu drahý, by som tiež dosiahol život v nebi blahý, pre ktorý prišiel si z nebeskej výsosti a sebou priniesol nám mnohé milosti. Ja sa tešiším na príchod Boha.